Jo, ja zdravím nové videa. Dneska ľudia je to z hry Brawl Stars. Ako ste si mohli všimnúť, tak mám 413 pohárikov a 20 gemov, nič sa skoro nezmenilo, ale to nevadí. A keď sa ešte pozrieme, no najprv som vám chcel povedať, že dajte like a odber, lebo sa snažím dosiahnuť z toho dobrá kilov. Ale keď sa pozrieme sem, tak nič som nezískal, ale že absolútne nič. Maximálne tento Brawl, že no to som už asi v minulom dieli aj mal. A takže ľudia, ideme na to. Lunok je už týpek, takže dúfam, že ho zabijeme. A no asi moc nie. No nie, zomrel som proste. Zomrel som. Wow. Dobre, ľudia, ďalšia hra. Ok, Nita. Bro. Anita a ostatní to je jedno. Dobre, ideme. Ideme vlogs a som zvedavý, že či zabijeme vôbec niekoho, lebo s tým, aký som ja slabý, že v každom videu, keď hrá Brawl Stars, nezabijem skoro ani jedného. No už ide po mne, super. Ide po mne, neviem, Melody asi? To neviem. Ideme sa schovať pred ňou. Ešte zničím tento box rýchlo. Aha, tak. Nie, ale jakže sú dvaja. Halo, oni sú dvaja. Ľudia, idem sa schovať ja. Musím počkať ľudia a potom pôjdem na nich. Ok ľudia, healujem sa, už som tam a ide po mne tento slaboch. No ako slaboho, bo je silnejší, musím sa ešte dohealovať. A tu je ešte box, takže rýchlo idem po ňo. Aha, už sme len dvaja. Ľudia, tak to bude veľmi zle. Som v tráve, takže ma nevidí. Ale aj tak ľudia, akože Boh vie, že či to ja vôbec zvládnem. Akože, ale myslím si, že skôr nie, ale hádam, že hej. Ale ani neviem, že kde je. Aha, tu je ľudia, musíme ho zabiť rýchlo. Ale mám nabitý hype, no, lutinu, tak nehype, charge. Ale idem po ňom. A hop, mám tu do ňo. Nie, čo? Ľudia, a dobre, že by sme ho dali, nice, dobre. A ja som vyhral? Nice, ľudia, som vyhral. Ľudia, ja som si tak neveril, ale dal som to, nice. Ok, ľudia, sme tu znova a budem sa snažiť vyhrať a no, jasné, už nás zabil hneď. Hej, ešte mi ani Wi-Fi nejde navyše. Wow. Ok, ľudia, rozbil som box a idem teraz zabiť niekoho, koho by som zabil, ale keď som sa kúkal, že akí sú tu silní hráči, tak dobre, som obklúčený. Ajajaj. No jasné, však dvaja idete. Ale zabíjate sa. Ale tak stále len nevyhrám. Ok, ľudia, sme v ďalšej hre a ja neviem, čo sú to za hráči, ale tak, keď tak povedzte do komentárov, ja už som aj zabudol. Ok, ideme po tento box. A chcem si strašne veľa boxov zničiť, aby som mal veľa HP. A no jasné, už ide po mne. Ten ma rozbije jak šrot. Aha. No, ako no jasné, teraz nemám ani miesto, však dvaja idete, však prečo nie? Ešte aj Wi-Fi na mi seká, no super, tak choďte na mňa celá hra. Ale na mňa. Dobre, idem ďalej. Aha, tak nie. Jaj, s tou Wi-Fi no mám ešte blbý ping navyše, takže ešte aj to je zle. Ale ja tak hádam, to nebude vadiť. Ale akože jaj, počkám tu. Dobre ľudia, už ideme. Už som ich aj videl, takže to tu takto obídem. Mám 6000 HP, takže neviem, no, aha. Aha, celá hra teraz. Jaj, už je môj. Dobre, musím sa ukludniť. Ideme. Dobre ľudia. Ale aha, už ide aj on po mne. Dobre, tak môžeme sa rozlúčiť so svetom momentálne a hneď teraz. Jaj bože ľudia, tak toto je hrozné niečo, hrozné.
OK, idem tu. No, ale druhý sme aspoň, takže... Dobre ľudia, toto bol koniec videa. Dúfam, že sa vám video páčilo a nezabudnite mi dať like, odber a pri ďalšom videu. Zatiaľ čau.